Dobrý deň prajem všetkým. Ďakujem pekne za pozvanie na toto významné a dnes už tradičné podujatie. Prvé povojnové obdobie dlhodobo priťahuje a priťahovalo pozornosť bádateľov. Vyšlo o ňom množstvo vedeckých a odborných prác. A to hlavne z toho dôvodu, že sa tam rozhodovalo o ďalšom vývoji krajiny z hľadiska vnútropolitického, hospodárskeho i zahranično-politického. Pokiaľ ide o slovensko-české či československé vzťahy, išlo o jedno z tých diskontinuitných období, ktorých sa zároveň rozhodovalo o spôsobe usporiadania spoločného štátu. Ďalšími obdobie rokov 68-69 a potom obdobie rokov 90-92. Má tiež spojitosť s problematikou rozdelenia spoločného štátu. Tú tému prišla na konci 92. Ak si totiž dnes niekto myslí, že len tí dvaja páni sa v Brne v tej známej vile dohodli na rozdelení, tak je to mýtus. I z toho dôvodu je dôležité poznať viaceré aspekty vývoja prvého povojnového obdobia, najmä aspektov slovensko-českých vzťahov a ich priebehu. Otázka československého pomeru bola tou jedinou, o ktorej sa viedli siahodlhé rokovania v Moskve a výsledkom ktorých bol nakoniec košický vládny program. Stačí si pozrieť edíciu dokumentov pod názvom Cesta ke kvietu. Zo slovenskej strany sa jednoznačne smerovalo k federalistickému usporiadaniu spoločného štátu. Slovenskí účastníci rokovaní mali jednoznačný mandát povstaleckej SNR. Z českej strany sa nenašiel žiaden politický subjekt, ktorý by túto cestu odobril, alebo aspoň o nej ako realistickej vôbec uvažoval. Začala sa tak cesta k tzv. Asymetrickému štátoprávnemu usporiadaniu, i keď stále sa ešte spomínala tzv. Otázka rovný s rovným. Na 26. mája 1945 ešte SNR jednoznačne schválila smernice na rokovanie s predstaviteľmi českého politického života. Ich súčasťou boli princípy federalistického usporiadania štátu. Túto jednotu na slovenskom politickom poli, ktorá v týchto dňoch panovala, teda medzi slovenskými komunistami a demokratickou stranou, zakrátko dramatickým spôsobom narušila KSS, keď sa jej vedenie podriadilo Gottwaldovmu vedeniu KSČ a dal prednosť proletárskému internacionalizmu pred samostatnou národnou politikou. Tam bola táto na rokovaniach fatálne oslabená. V týchto súvislostiach treba vedieť, že v danej dobe fungovala KSS ešte ako samostatná politická strana. Na spomínaných rokovaniach v Prahe bola idea federácie českej strany odmietnutá. Výsledkom týchto procesov tak bola prvá pražská dohoda a potvrdenie tendencie budovania asymetrického štátoprávneho usporiadania a ako sa čoskoro ukázalo centralistického štátu. A v tomto období ešte aspoň teoreticky existovali možnosti, že politika rovný s rovným, na ktorej sa mal budovať obnovený spoločný štát a pod ktorou si slovenská strana predstavovala federalistický model, že sa bude realizovať. Ak mal niekto ešte takéto ilúzie, rýchlo o nich prišiel potom, akým spôsobom sa realizovala menová reforma na jeseň roka 1945. Je všeobecne známe, že v danom čase sa pohyboval kurz slovenskej a protektorátnej meny asi na úrovni 1:3. Teda slovenská mena bola asi 3-krát silnejšia. Na pôde DS tak prišiel Tomáš Tvarožek s ideou vytvorenia osobitného slovenského fondu, ktorý by sa mohol stať základom nového ekonomického rastu Slovenska. DS však nezískala podporu žiadneho politického subjektu, tak menová reforma sa uskutočnila v kurze 1:1. Ústupky slovenskej strany v danej dobe si uvedomovali i komunistickí národohospodári. Faktom je, že tieto ústupky slovenskej strany
mali byť v budúcnosti nahradené politikou tzv. Ekonomického a sociálneho vyrovnávania Slovenska na úroveň českých krajín. Ten ekonomický rast na Slovensku mal byť zabezpečovaný z celoštátnych zdrojov. Faktom však je, že Slovensko vlastne stratilo vlastný možný kapitál a tým je možnosť v budúcnosti samourčovať, akým spôsobom sa bude uberať jeho hospodársky vývoj. Prioritnými sa stávali centrálne orgány, úrady a tie slovenské boli postupne nihilizované. Pozitívne na ďalšie formovanie československých vzťahov nezapôsobila ani tá situácia, ktorá vznikla po júnových parlamentných voľbách, keď výsledok na Slovensku bol odlišný od toho, ako dopadli voľby v českých krajinách. Víťazná DS získala dvakrát toľko hlasov ako slovenskí komunisti, bola nálepkovaná ako neoľudácka a postupne sa situácia dramatizovala a vyvrcholila vyfabrikovaním tzv. Protištátneho sprísahania na SN47 a nasledovalo kriminalizovanie vrcholných predstaviteľov DS. Po februári 1948 sa už štát budoval ako jednoznačne centralizovaný. A KSS ako samostatná strana zanikla a fungovala len ako územná organizácia KSČ a bola povinná vykonávať politiku Prahy na Slovensku. Tomu spomínanému vyrovnaniu nakoniec neprišlo ani po 40 rokov existencie spoločného štátu komunistického. Výsledky socialistickej industrializácie Slovenska neboli tiež také ideálne, za aké ich vydávala dobová propaganda. Záverom teda je, že v prvom povojnovom období sa nepodarilo nájsť dohodu medzi českými a slovenskými elitami o štátoprávnom usporiadaní. A podobne tomu bolo i v rokoch 68-69 a vlastne nakoniec i v rokoch 90-92 a výsledkom bol rozpad spoločného štátu. Ďakujem pekne.